OK, chat. Čo vytočím na kole šťastia, no tak s tým musí dať Curie House. Prosím, ešte dá čo dobre. Snipak naj. Nie, knaj. Dobre, poďme s kráfičkom. Áno, 150-ka. Dobre, tak poďme na ďalšie. Dobre, a ďalšie bude... a je to... Snipa! Dobre, padla Snipa, tak poďme na to. To bude ešte totálne easy. OK, ďakujem. Poď. Kde si? Poď. Češak. Prebij mi. Doriti. RPG kit. 150, áno, ja som vám to hovoril. Dobre, tak poďme na to. Idem si vytočiť na poslednú hru, čo vypadne. Headguna. Je to Headguna. Ideme tú mapu. Dám si to takto a ideme, poďme na to. Typek, dúfam, že nebude. OK, chat, poďte. Dobre, chat. Áno, je to tam, dáme si ešte jedno kolo. Tak poďme. Dobre, poďte, ideme. Hodím mu tam toto. OK. Chat, ho to zabije, no tak a už vážne neviem. Poď, bum. Áno, poď, Headguna je best. Budem baviť len s Headgunou. Dobre, tak toto si zaslúži like a odber.